Ahojte, máme tu ďalšie video, tentoraz z hry The Skies. Jedná sa o free-to-play post-apokalyptickú MMO RPG, neviem čo ešte tam bolo napísané. Hodnotenie je tak 50/50. Všetci sa sťažujú na zabugovanosť hry, ale keďže je to v early accesse, tak myslím, že je to dost pochopitelné. No a vlastně toto je moje prvé zapnutie, no skôr druhé. V prvom som nastavil grafiku troška a padlo to. Takže teraz si vytvoríme postavu. Pomenujeme si klasika JCSK. Budeme si tu vybrať. Aha, takže nevieme si tu vybrať, máme tu len asi chlapa. Aha, tu klikáme, že čo, kde, jak. Nie. Head. Zdá sa mi to, alebo na týchto náhľadoch vyzerajú inak, jak to nakonec pretransformuje. Červené oči. Troška zarastený. Aha. Aha. Takže na štýl Sims 4. Že by. Budeme. Dobre. Už sa toho nechytím. Dobre, to máme hlavu. To sú vlasy. Vlasy, no. Ako vyzerá to tu dosť pokročile, táto tvorba postavy. Á, dáme si... Fuj. Dáme si modré vlasy. Tak, vrátíme sa na telo. Si vieme, krk nevieme upravovať. Necháme si jedno tetovanie. Aha, takže asi do detailu len hlavu vieme upravovať. Na telo si vieme dávať len tetovania. Au. Alebo ne. Aha, toto je zozadu. Aha, tam len chrbát a zozadu krk. Áno, čiže len tetovanie. OK, čakal som, že to bude pokročilejšie. Dobre, dáme create. Áno. Mám čo ďalej? Logout. OK, čo som, neviem. Aha. Ne, späť. Ja som si... Aha, to bolo... Aha, takto, play. Tá grafika vyzerá divne. Nemám to nastavené práve na najhoršie nejaké rozlíšenie a mám pocit, že hru asi vôbec nepočujete, aj keď zatiaľ tam zvuky asi neboli nejaké. Tak sa hneď na to pozrieme, ja dúfam, že to nespadne. Ukázal sa mi tam kurzor. A zatiaľ to loadinguje. Áno, asi sa prebúdzame. Ja prečo som sa na to dal? Ja som to... Aha, tu si vieme. Aha, máme 18 bodov. A vieme si to rozdeliť do... Sily, dexterity, asi rychlost, endurance, health, zvýš na lepší health, inteligenciu, technologie a luck. Chcem lucky a technology. Strange, takto, takto. Aha, to sú ďalšie. Určite sme aj silne inteligentní. Ale ja chcem mať viacej šťastia k rozumu. To je súboj rukou. Cold weapon, heavy weapon, light weapon. Čo je pod light weapon? Pistols, tie mám rád. Aj rukou si troška zvýšime. Medicína. Sledá sa to dá prečítať? Science, traps, camouflage. OK, asi. Dobre, jak to potvrdím? Halo? Right click mouse to access context. Nemám nič. Na čiernom trhu. Mapa sveta. Žurnál. Monster hunting, PvP, party. Prečo ma to vždy hodí myš do stredu? Už asi viem. Charakter a ja escapeom a dáme troška settings. Si mám ešte pozrieť moju grafiku. OK, zase zaujímavý posun. Grafika vysoko, full screen vysoká. Tiene, silent postificial efekt nejaký, áno. Anti-aliasing SSAO mám vypnuté. Sunshift vypnutý. No neviem. Počujem tu nejakú sliepku v pozadí. Je, hej, ja som tu skoro nahý. Zamknuté. Slov, musím byť zlodej 11. Jo, to si tam vedel dať do zlodeja. To som mohol. OK, skákať. Chcelo by to lepšiu citlivosť myši. Wow. V kontrolsoch je až toľko, že invert mouse. Vážne? OK, kurá. Tak, zabili sme kura. Ičkom ideme do inventára. Máme vajca, či asi niečo také. To sú samé sliepky. Chicken. Chicken. Hej. Prečo ani tabulátor? Nevyhodiť. Asi dvojklikom, ale OK, dosť neskoro sa to prekresluje. Dobre, Ečko. Quest. Ešte zvýšim hlasitosť. Len dúfam, že ma to nebude prekrikovať. Teraz neviem. No, možno ma to aj bude prekrikovať. Neviem, či mi dal quest. Dostupný denný quest. Daily. Capture. Aha, to si vyberáme. Avenger. Ja nemôžem ešte nikoho, ja potrebujem niečo. Ty mi dáš quest. Blá, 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 blá. To unlock cursor. Tečko. Aha. Neviem, čomu to je dobré. Aspoň zatiaľ, nie? To nič, nič, nič. Fúj. Jak si mením pohľad, lebo mal by tu byť aj... A Včkom a Fko. Fú, vážne. Vyzerá to dosť... Dobre. Poďme ďalej. Ó, repair kit. Ja som vám nič neukradol. To tam už nebolo. Nelúbi sa mi tento pohľad. Mne sa nelúbi tá rýchlosť myši. Potrebujem 11. Tu už sme všetko vybrakovali. Oh. To je safe? Nie. Oh. Oh, nice. Ičko. Zas tu mi lieta tá myš. Je to možné. Oh. Mám 0 nábojov. Schovaj to. Schovaj. Schovaj. Hm, tak to je, schovaj. Budeme zakreté na... Jak to dám? Jak schovám zbraň? Oh my god. A aspoň vidíte, že je to skutočne moje... aha, nemám skill. Moje prvé hranie tejto hry. Zvuky sú tu zaujímavé. Aha. Ja takéto, že kliknúť Ečko a začne, chytí sa to ventilátora. Rebríka. By sa mi páč. Ten pes a tí psi asi nebudú priateľskí, že? Nechcem to... Však tam niečo je. Ou, zaseky. Prečo? Neviem ísť dnu. Čo je stick? Tu, tu. Aj tak to je zbranie. Nemám patróny. Kurča. Sorry. Oh, big box stone. Niečkom bereme všetko. Zase na nič. Your skill to traveling 40. Nemám. Vylez. Shroom. Desert shroom sme zobrali. Oh, prasa. Ó, ó, že by sme si tu vedeli aj stavať bejsky? To by sa mi ľúbilo. Mne áno, ja rád stavám. Bolo by to fajn. Stone. Ó, super. Máme 5 stone. Clay. Dobrali sme clay. Dobrali sme stone. Kameň. Ale som dobrý jumper. Ale furt dýchčím. Aha. Ja som... Takmer sme tu jedno zabudli. No, a čo ďalej? Ideme zbiť prasa. Hehehehe. Tam je maso. Tu bol klej. Ale netuším, čo s tým. Ó, ó, bedňa, bedňa. Ne? Tak ne. To je neviem čo. Čo mám ďalej robiť? No. Wood, máme drevo. Já se bojím těch psou. Oh, cool. No, já jsem ho viděl. Skill traveling 20. OK, nemáme skill. Solid carbon, nemáme. Hauko. Ten pes sa po nás rozbil, bež. Prasa nás ochrání, ktoré je v dome. Znatáčam asi 15 minút a dokopy som nič neurobil. Ochraň ma. Aha, ono nebežal. OK. Ja a MMO RPG je fakt, že kombinácia sama o sebe. Otvor to. Potrebujem nejaké náboje. Uncle. So, did you stop by to see her, huh? Go ahead and see her. She's waiting for you. I'll be there in a minute. Ale kde? Tam je otáznik. Tady? Fokus, fuj. Ne, on je tu. Skoro tady to. Takže to znamená, že... Oh, berries. Tam sú psi. Poberieme. Budeme obchodovať. Aj toto nepreskočíš. Aj. Ale však to sa posúva. Ne. To nie sem máme ísť. To sú tí dvaja co kruhu. Oh. Ne, sem nepôjdete. Aha, to je safe house. Na čaje. Bof. Tu. Ty si špatný. Máš tetovanie na ksichte, či čo to máš? Tu. Chcem ti dať do držky. Dobrý som si lak. Mám prachy. To je prasa. Ja sa to musím zorientovať. Tu je niečo zelené. Čo tu je zelené? Čo je otáznik? Čo je toto žlté? Ideme za tým žltým. A žlté je zver. Tady? Ja chcem waypoint. Takže tam. Tam je pomoc zvery zlej. No uvidíme. Či tam niečo bude, niekto. Zatiaľ... OK, nič tu nevidím. Tam niečo je. Ideme tam. To je billboard. Ale tam je nejaký plot. Kamióny. Aj fuck karaka. Au. Kde mám vlastně zdravě? Není nič. O, toto vyzerá ale zobrateľne. Tak nie. Dobre, klasika. Robíme niečo, čo neviem, čo robíme. To malo určite hlavu a petu. Aj dve. Kde mám ísť? Fokus. To kýmary. Tu nič není. Tak ideme do kýmary. Ideme po ceste. Neozbrojený len pesťami. Prečo? To prčí, jak som sa zlakol. Ale to je dobré, dobrý som si lak. A pes leží. Ale ja by som chcel vidieť... Aha, vpravo. Vpravo dole, 79 healthu máme. Stamina nič. Neviem, to nevidím. Už máme 80, čiže sa doplňa. Zdravie. To je čo? To určite nevieme zničiť. A no vidíme, dojdeme tam nakoniec a možno sa budeme musieť vrátiť. Ja na to level. Na blbý koper nemám. Či som ešte ďaleko? Nie. Že mám pocit, že tam nemám ísť. Jak bežíš? Nič moc. Jo. Kýmary. Ideme do Kýmary 2. Čakáme na loading. Zatiaľ to ani raz nespadlo, čo je super. Takže pecká. No dobre. Už som sa zlakol, že to spadlo. No. Sme v kým... Á, už tu vidím postavu na mape, takže asi tam máme. Dobre sme išli, super. Prečo mám myš? Už nemal. Nie, uncle. Traveler, help, I'm wounded. Cestovateľ, pomôž mi, som zranený. Ako ti môžem pomôcť? Pohľadám. Harry. I don't give. Nemôžem dať. Áno. Nič. Nemám. Nevíš šoférovať. Tak pošlapeme po tebe. What the f... Takže nie sme tu sami, super. Nemám medikit. Zatiaľ nás nezastrelil. Ou, čo to je? Je to červené. To znamená, že to je zlé. Au, veľmi zlé. Ty kokso, to jsme zas kde? Kde mám ten quest? Potřebujeme medikit. Někde. Ale je tu dost hráčov. Na mapu, keď se pozrieme, tak fakt veľa. Ak sú to hráči. Dobre, neotáčaj sa toľko. Že nemám nič, čo som mal. Mám, super. Aspoň, že tak. Hi. Gardzak. Potrebujem medikit. Šerif. Oh my god. Fuj. Takže asi tu máme poslouchať. Šerif, sorry. To je dobré. Ty máš medikit? Trade. To je medikit. Oh, ty máš zbraně. Medikit. Reaper. To chcem. Koľko za to chceš? 8 000. Tak nechcem. Chcem medikit. Medical plus. Toto chcem. Toto mi daj. OK. Select all. Yes. Ešte 428. Čože? Randi vajcia. Select all. Kašlu na teba. Čo znamená ten bielý krúžok? Administrátor. Aha. Zaujímavé. Ja potrebujem ten medikit, ja ho chcem zachrániť. Všetko mi to tu vybrakovali, vážne. Dosť som zatiaľ zmetený z tejto hry. Čo je asi vidieť, a my máme ísť sem. Áno, tu je tá farma. A tu máme ten quest. Čiže potrebujeme nájsť medikit. Všetko vybrakované. Ale fakt, že všetko. Komplet. No jasné, že nič. Vážne. To fakt, že kdo príde prvý, príde ten bere. Ideme dobre. Tady máme ísť. Ak ste túto hru niekto hrali, tak určite do komentára mi môžete napísať, že kde môžem zohnať ten medikit prostý, aby som chlapíkovi mohol pomôcť. No. Half scalpel. Scalpet. Party. Nechcem. To je asi PvE zóna, predpokladám, ale ako náhle výjdem von, tak je to PvE plus PvP. Ten uteká. Zásek. Ja potrebujem medikit. To neviem brať bralery. Já si sa vrátím k YouTube, k YouTubers life, evidentně. Nemám traveling, chod do čerta. Charakter. Nemám dostupné žiadne. Tam je, tam je. Podľa mňa ten medikit je tu niekde, bol, ale keďže to niekto vybrakoval, tam nejdem, ne, tam ma nikto nedostane. Keďže to niekto vyraboval už, tak tu není, to si ja myslím, všetko pootvárané. Dobre. Kopanec. Žiješ? Nechceš meso? Tu. Ja chcem medikit pre teba. A tam je budova. Ideme do budovy. Škoda. Fuck, ne, prosím. Ja idem preč. Prosím, preskoč to. Fuj, to je hnus, tie chrobáky. V reále nenávidím tie chrobáky, ne, to ešte. V hre. Zinc máme. Však ja mám toto bakulu, ale asi je pokazená, že? Nie, potrebujem mať XP. O. No, už to vyzerá lepšie. To je mrtvé, to je mrtvé. Musím jít tam. I need medikit. Čo to je? Tu někdo strělá. Doufám, že ne po mně. Ne. Safe zone, že by? Čo sa stane, keď pôjdem do červenej zóny? Aha, to je PvPčko asi tam. Že by? Ty kokso. Tu sa šútuje... Ne. To je celá armáda ľudí. Oh. No, no tak. To je blbost, že má vidno na mape. Není tam nič. Nič tu není. Hop. Keď majú snajpery, tak je po mne. Aj v tejto budove niekto je. Všade sú tu ľudia. Stále netučím, či sú to hráči. Alebo nejaké NPCčka. OK, Dobre, takže toto by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment, odber, zdieľať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau.